VRC, Škoda Octavia VRC, z Brota Autošportu, za volantom ktorej sedí Michal Kovalčík, mladší, startové číslo 6. To bude tiež slušná hra na bubienky v spolupráci s ALS-kom, ktoré má si toto auto. Plynule prechádzame do tredy E1 do 1400, na štarte aktuálne Martin Hroba na Škode Fabie 1.4 step z Nitra Racingu, pripravené firmou Rolls Racing. Ako môžete vidieť, to auto síce zrovna táto Fabia na oko zvonku pripomína ešte sériovú, ale minimálnej cestou dole si skúste všimnúť DP Cockpit, to už je naozaj vážne pracovisko. Darmo, firma Rolls Racing, taktiež skúsenosti dlhoročné v úprave aut a pretekaní má, odzrkadľuje sa to aj na príprave tohto vozu. Koniec koncov, ako som už niekoľkokrát pri niekoľkých autách povedal, budete počuť na vlastné uši. Ďalšia nazúrená Fabia, tentokrát za volantom, ktorej sedí Anton Sloboda.